Aj chybný krok ťa vie priviesť na správne cesty. Vítaj pri ľahkom obede Božieho slova. Chcel by som sa spolu s tebou podeliť o túto skúsenosť, ktorú som nadobudol vďaka vyučovaniu náboženstva. Pri jednej z hodín som chcel svojim žiakom priblížiť jednu zo starozákonných postav a preto som vybral krátky animovaný filmík, ktorý sa tejto postave mal venovať. Študentov som usadil, počítač som zapol, projektor nastavil. Klikol som a sadol som si na miesto tak, aby som mohol žiakov sledovať a zároveň pozerať spolu s nimi. Po 5 sekundách som pochopil, že príbeh nielenže nie je starozákonný, ale vôbec sa nevenuje postave, ktorú som potreboval. Bolo mi však blbé sa postaviť a priznať si jednoducho, že je to špatne, a tak som sa pozeral ďalej spolu so žiakmi, tváriac sa, že takto to má byť. Príbeh sa venoval Ježišovmu podobenstvu o dvoch staviteľoch. Nerozumnom, ktorý staval na piesku, a o múdrom, ktorý staval na skale. A tento príbeh sa ma veľmi dotkol, pretože mi dal odpovede na otázky, ktoré už dlhší čas nesiem vo svojom živote. Preto som sa dnes rozhodol, že sa s tebou podelím o túto skúsenosť. Že niekedy sa snažíme všetko mať 100% pripravené, 100% naplánované. A ako keby nevytvárame priestor na chyby alebo nedorozumenia. Ale aj skrze omyl alebo priestor nedokonalosti sa k nám môže prihovoriť ten, ktorý je dokonalosťou samou. Tak ako sa aj ku mne prihovoril Boh pri jednej jednoduchej hodine náboženstva s mojimi malými študentmi. Chcem ťa preto povzbudiť, aby si sa nebál vytvoriť priestor pre nedokonalosť svoju i tých, ktorých máš okolo seba. Niekedy sa nám skrze nedokonalosť viac prihovorí Boh, ako skrze dokonalé a precízne pripravené plány. Nielen z chleba žije človek. Ak poznáš niekoho, kto by potreboval tieto slova počuť, tak ťa prosím, aby si prezdielal toto videjko. Ale budem rád aj za tvoj like, poprípade komentár do správy, že kde sa k tebe prihovoril Boh v tomto týždni. Prajem vám krásny a pokojný víkend.